Štátna hymna patrí medzi hlavné symboly každej krajiny. Zvyčajne sa hrá pri významných štátnych príležitostiach. Juhokorejská televízia za takúto udalosť zrejme považovala aj odovzdávanie divadelných cien. Víťazom však zahrali hymnu slovenskú. Informáciu priniesol denník Nový čas. Korejci použili našu hymnu ako záverečnú znielku v programe, v ktorom vyhlasovali najlepšiu drámu, herca a herečku. Napriek tomu, že to bola medzinárodná udalosť, Slovensko v nej zastúpenie nemalo. Organizátorom sa zrejme zapáčila údernosť našej hymny a tak ju jednoducho použili bez toho, aby čo i len tušili, o akú skladbu ide. 다시 한번 축하드립니다. 김현중 씨, 문근영 씨, 매출을 뽑은 최고 인기 남녀 배우상 수상하셨습니다. Na vzniknutú situáciu zareagovalo už aj naše ministerstvo zahraničných vecí. Podľa neho hymnu určite nezneužili a jej púšťanie nebolo dehonestujúce. Dramaturg si ju vybral preto, že sa mu zapáčila melódia. Otázkou však zostávajú autorské práva. Teoreticky by Korejčania mali zaplatiť každému z nás. Michael Satmári, televízia Markíza.